je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole otázky. Nepadaš? Koľko? To sa používa pri nepočítateľných podstatných menách a pri otázke na cenu. Jej otázky, prosím. Onun. Onun. Sorulari. Sorulari. Soru otázka, sorula otázky a privlastňovanie koncovka i. Prosím. Lütfen. Benim cevabım hayır. Moja odpoveď je nie. Odpoveď je cevap pri pridaní koncovky im dochádza k spoluhlaskovej mutácii, pa sa zmení na b. Tvoja otázka nemá odpoveď. Senin. Senin. Sorunun. Sorunun. Tu máme jednak privlastňovanie soru, sorun a jednak genitív sorunun. Pretože vlastník je tvoja otázka a čo vlastní? Odpoveď. A to bude teraz. Pir. Cevab. A tam je tá privlastňovacia koncovka iny a neexistuje. Jo. Tvoje otázky, odpoveď neexistuje. Čiže tvoja otázka nemá odpoveď. Senin sorunun bir cevabı yok. Jeho otázka. Vždy hovorím jeho, ale senin znamená tvoj. Tvoja otázka. Bir cevabı yok. Nemá odpoveď. Hangi köpek senin? Ktorý pes je tvoj? Sorun nedir? Aká je otázka? Sorun. Nedir? Ne je čo? Nedir je koncovka v tretej osobe. Mohol by byť aj sorun ne. Benim bir cevabım yok. Moja odpoveď neexistuje. Nemám odpoveď. Hangisi senin? Ktorá je tvoja? Ktorá z tých je tvoja? Mohol by byť vyčvan. Koľko mačiek je tam? Mačky sú počítateľné, takže to bude kačtané. Mačka je kedy? Aj to zostane do tom čísle, pretože Turci milujú jednotné číslo. Kačtane kedy je tam. Tam by mohlo byť, alebo tu, bu. Bu by mi pasovalo na začiatok. Tu, koľko mačiek existuje. Tak to pomením trocha. Bu. Kačtane kedy var. Kačtane kedy var. To bu tu vôbec nie je. Takže je to vlastne iba koľko mačiek existuje. Koľko cukru máme? Cukor je nepočítateľný, takže nebude tu kačtane, ale bude tu nekadar. Takže nekadar, šeker,
existuje bar. Len je tam otázka, koľko cukru máš ty, takže musíme dať koľko tvojho cukru. Nekadar šekerín var. Keby sme dali to množnom čísle, koľko cukru máte vy, tak by tam bola koncovka inis, šekerinis. No a teraz opravím tú chybu. Toto sú počítateľné, takže kačtane, ak som si to dobre zapamätal, kačtane, kedy var. Žiadne boha. A sme na konci.